Ahojte, vítame vás v podcaste Finax Hostia, ja som Dede a dneska sa budeme rozprávať o financiách. Ja som zvedavá, čo ste si nám dneska pripravili, dúfam, že budem vedieť dobre odpovedať a prejdem na jednotku. A ja som teda ďurohrbatý a dneska budem teda Denisu spovedať, takže vítaj, ahoj. Ďakujem, ahoj. Dneska mám veľmi špeciálnu hostku, Denisu Višňovskú, DD, a influencerku Miss Universe 2015. A ja sa vám veľmi na tento diel teším, pretože keď niekto povie, že Miss Universe alebo influencerka, každý si ťa tak hneď predstaví, že to bude nejaká baba, ktorá si žije v takom tom bohemskom živote. A my sa budeme dneska teda o tvojom real life rozprávať a budeme, možno tak podkrieme takú tú tú druhú stranu toho teba ako možno osobnosti. A takže toto sa veľmi teším, takže vitaj u nás ešte raz. Ďakujem. A poviem možno tak rovno na to, že Aká, aký je tvoj vzťah peniazom? Uh, myslím si, že asi každý človek má dobrý vzťah peniazom, ale ja som, uh, každý vždy hovoril od začiatku, ma učil uh, zdravie je viac ako peniaze. Je na, to, čo si, je na tom, čo si pravdy, ale ja, ja som vždy bola názoru toho, že keď má človek približne dobre, akože tak dobre zabezpečenie životné, tak je to odozviacej ako, ako proste to zdravie tak, lebo bez peňazí si to zdravie fakt nemôžeme dovoliť. Akože naozaj úprimne fakt sa to nedá. Nemôžeme ísť zubarovi, lebo povedzme si, že sú drahí. Tá, aj tá obsluha tých doktorov je trošku iná a aj nemôžem ísť na také vyšetrenie. Toto, to, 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 že naozaj som vždy bola si toho vedoma, že mať nejaké tie peniaze je dôležité v živote a není to určite pod nejaké zdravie, lásku a tieto všetky veci. Takže ja k, k ním mám dobrý vzťah. Poďme sa tak možno troška pozrieť na také statusové veci. Že, uh -huh. že, aké máš um, auto? Uh, asi má 12 rokov. <laughs> je ja, to veľmi okay. staré auto. A som teda vždy som bola toho názoru, že nikdy ma nezajímalo nejako nové auto si kupovať, lebo pre mňa je to vec, ktorá raz zhrdzavie, doslova. Hej, a hežič, keď čiže, si... že z 100 na nula. Áno, Hej? áno, a doslova, keď si človek kúpi nové auto, je to pekné, je to všetko super, ale naozaj už len tým prvým naštartovaním to auto stráti obrovskú časť hodnoty a stále tomu klesa, klesa proste na tých peniazoch, kdežto možno nejaké lepšie, staršie auto, keď si kúpi človek, tak ho možno o rok predá s malou stratou, s odozmenšou menšou stratou, ako keď je to hej. nové auto. A som je toho názoru, že star, niektoré staršie auta sú lepšie než tie novšie. OK. O presne, že možno veľa ľudí má pocit, že, že úspešní ľudia musia jazdiť, a môj šéf napríklad toto mal ako keby, že vždycky, že ja som bol predtým predchádzajúci šéf, hej, teda v tej predchádzajúcej robote, že Juri, ty si CEO, ty musíš mať nové, nadúpané, proste high-endové auto. Hej, že prinútil ma kúpiť proste auto za cenu, keď sme sa teraz pred chvíľkou rozprávali, ako kebyže pomaly bytu, ktorú si ty kúpila. Hej, že kde z toho, že tvoj byt má dneska hodnotu trikrát takú, Áno. tak moje auto má trikrát menšiu, menšiu hodnotu. Hej, že proste, že ach, hej, čiže uh, že presne, že toto, toto ako kebyže kvitujem. A teraz, že keď sme pri tom byte, že bývaš ty v nejakom takom luxusnom bratislavskom byte v nejakom vežiaku, ja neviem, Panorama City alebo niečo, že, že ja mám pocit, že, že ľudia si asi takto predstavujú nejakú že úspešnú modelku. A asi, asi si predstavujú, aj keď som párkrát fotiek dala z môjho bytu, tak si mysleli, že som v nejakom rodinnom dome. A je to taký, myslím si, že pekne zariadený, a skromný, normálny trojizbový byt, ktorý sme kúpili mimo Bratislavy, lebo bol za 93 tisíc a akože povedzme si, že v Dunaj Lúžnej je to predsa len ďalej od tej Bratislavy vtedy tam nebola ešte tá dielnica, takže tá cena toho by tu bola nižšia. A teraz je tá hodnota fakt, že trojnásobne vyššia, čiže sa to oplatí aj predať. A kúpiť si za to niečo, čo teda nebude v tej istej hodnote, ale človek na tom nejako zarobí a nejakú peniazu mu ostane alebo to investuje napríklad. A je to len pekne zariadený byt. Dala som si záležať proste na, na detailoch, ktoré robia akože ten celok. Mm -hmm. A keď sa pekne nakombinujú základné farby, materiály, tak to naozaj môže pôsobiť, že bývam v nejakom veľmi, veľmi drahom byte niekde hore na najvyššom poschodí, akože bol by to pekný výhľad, ale ja mám, ja mám odoskrejší výhľad, lebo mám výhľad na taký pekný žltý domček z okna. Super. A teraz sa tak možno troška vrátim späť, hej? že, že toto si na toto celé prišla kedy, keď si ako keby že z detstva, že ako si možno ty vyrastala, že kde si vyrastala, že ako sa tvoril možno ten tvoj vzťah k peniazom a k hodnotám? Ja keď som vyhrala MIS, tak si o mne, o mne kolovala taká fáma, že ja mám bohatého strýka, Kežby. Ale bohužiaľ nemám. Myslím si, že pochádzam z takých úplne veľmi, veľmi priemerných rodín, až, až možno teda takých, ktoré museli riešiť, že čo si kúpime, za koľko to stojí, či si môžeme toto dovoliť, či si môžeme hen to dovoliť. Nosila som veci tak, kým neboli už nepoužiteľné, čiže v podstate nikdy som nepocitila nejaký ten luxus vo svojom živote mm -hmm. a uh, nikdy som ani nemala nejakú, uh, nejak, nejak ma rodičia neviedli k peniazom. Vôbec sa u nás neriešilo nejaké hospodárenie. Nikdy som nedostala, raz som dostala 20 korún ako svoje um, ak sa to povie, breckové mm -hmm. a to bolo vlastne všetko, čiže mňa nikto nemal ani ako viesť k takému, k takej tej ználosti fi o financiách. Uh, Väčšinou si len pamätám, že boli furt problémy. Čiže v podstate mm -hmm. som v tom vyrastala a ja keď som si hovorila, keď som bola malá, že toto ja vám chcem zmeniť, že toto není vec, lebo niekedy sa hovorí, že človek, čo vyrasta, tak aj v tom pokračuje, ale ja som hneď si proste povedala, že toto musím nejako inak zmeniť, chcem žiť inak. A keď som si zarabila svoje prvé peniaze, ja som si ich odložila. nekúpila som si žiadnu kabelku, nekúpila som si žiadne oblečenie, nekúpila som si nič, ja som si ich proste odložila, že možno sa niečo stane, kvôli čomu ich budem potrebovať. Uh -huh. A o, žijem tak do, o, doteraz, proste určite... O, musí mať človek vždy zábezpeku na pol roka svojho života, keby sa čokoľvek, čokoľvek, čokoľvek stalo, že vypadne z roboty, že sa bola tu korona, povedzme si, že to bola dosť ťažká doba, dosť ťažká skúška pre ľudí. A takisto uvedomiť si, že aj keď, si, keď som si brala hypotéku, tak ja som vedela, že nemôže presahovať nejakú, nejaký veľký percentom môjho príjmu, že to musí byť niečo, čo ako keby v úvodzovkách človek nepostrehne že to vlastne, uh, aby keď sa niečo stane, tak stále mám zábezpeku. Ni, lebo nie, ja, ja, ja čo poznám ľudí, ktorí si brali hypotéky, tak išli, že doraz s tou hypotékou. A ja som len otvárala oči, že. A čo teraz tí ľudia budú robiť, keď sa zvýhnú úroky? A oni, každý šiel na 0,00, neviem koľko percent, my sme si dali 1,5, ale ja tých 1,5 mám ešte ďalších neviem koľko Hej. rokov a som proste safe. Že teraz nejako, že mám pocit, že, že tak úplne hovoríš že z duše tomu, čo my celý čas tu tým ľuďom hovoríme, že im radíme a teraz akože oni majú možno ten pocit, že, že tak ľudia, alebo že, že, že tak sa nedá žiť nejaký normálny život a možno ešte niektorí z nás budú to obviňovať, že to sme si s tebou <laughs> museli pripraviť, že vlastne, že, že v podstate my keď robíme nejaký Finex radí, tak ty by si nám tu mohla ísť ako priamo do Finax radí, radiť nejakým niektorým ne, našim klientom. Pretože ja mám pocit, že, že naozaj používaš len v tom živote taký ten bežný rozum obyčajného človeka, ako sa k tomu správať. A teraz, že stala si sa slávna, nejakým spôsobom ťa to ovplynilo, zmenilo ťa to nejako? Ja sa stále nepovažujem, že by som nejak bola že slávna. Ani, mm -hmm. ani, ani to tak nevnímam. Je to zvláštne pre mňa, keď uh, niekoho stretnem na ulici a chce sa so mnou odfotiť alebo mi po povie, že má skvelé videá, Je to pre mňa stále zvláštny a neuveriteľný pocit a som rada, že vôbec ma tí ľudia zastavia, že to vôbec sledujú, lebo to robím proste pre tú radosť. Uh, už keď som vyhrala misku, tak uh, mi veľa ľudí hovorilo, že som strašne skromná a že to má raz pokazí, že uvidím, uvidím, uvidím. A ja som si hovorila, že prečo by som sa mala z ničoho nič proste zmeniť o 180 stupňov. A myslela som si, že úprimne, keď som bola menšia, videli sme Devil's Wear Prada, všetky tieto, videli sme Sex v meste, Labutinky, Manolo Blánik a tieto. A človek si kedy si hovoril, že ja aj chcela by som mať niekedy takú drahú kabelku, toto, toto, toto. A človek dospel k tomu, že by si ju mohol kúpiť a povie si, že ju nechce a nepotrebuje ju. lebo, lebo na čo proste sú, je to veľká častka peňazí, pre mňa za nič. Radšej si zoženiem nejakú kvalitnú vec, ktorá je no name, je kvalitne urobená, vydrží mi veľa rokov, ale nepotrebujem dať troj, 5 násobok ceny za nejakú vec, len za to, že to má meno nejakým spôsobom. Čiže uh, chcela som a zistila som, že to nepotrebujem nakoniec proste Hej. už neskôr. Uh, keď sme pri tom oblečení, ako ty napríklad, cítiš potrebu, že... Ja som taký ten typ človeka, že, že naozaj, že ne sa už na tých košeliach musia tvoriť nejaké, nejaké akože pomaly dierky alebo niečo. Ako ty vôbec možno pristupuješ, lebo akože predsa len možno je na tebe taký väčší tlak, troška ako keby, že, že ty musíš vyzerať, hej? Kupuješ, ja neviem, nové veci, lebo dokonca sme sa bavili, že možno kupuješ aj niekde inde, tak nám to skús troška tak nejako objasniť. Keďže, ako som už na začiatku spomínala, ja som nikdy nevyrastala v nejakej bohatšej rodine, čiže u nás sa oblečenie proste dostalo na sezónu a bolo na niekoľko sezón. Čiže v podstate, kým sa nepokazilo, tak bolo. Som žena, mám rada oblečenie, ale od som si uvedomovala aj to množstvo, koľko si ho nakupujeme, lebo mám dosť blízko aj k ekológii, aj v rámci oblečenia. Čiže som si vždy hovorila, že radšej si kúpim jednu kvalitnú vec, jeden proste kvalitný sveter ktorý budem mať a, a dá sa s kadečím nakombinovať. Čiže pre mňa je o, tá pointa, že nakúpiť alebo teda vlastniť skríni, keď sa bavíme o tom oblečení, o kúsky, ktoré sú nadčasové, ktoré prosím jednoducho fakt môžem nosiť a naozaj už keď budú na nich tie dierky, až tedy ich... Niečo s tými urobím, možno ich zašijem, nosím ďalej, alebo ich nosím na doma. Nakupujem dosť veľmi v second, second handoch, čo som, okay. veľ, čo som ráda. Že, že som sa k tomu dostala, lebo kedy si som bola tak, že mm, neviem, či to je pre mňa, ale v, keď som nenakúpala z tekačov, som nakúpala v outletoch. Čiže ja som nikdy nekupovala za plnú cenu, lebo ja som vedela, že teraz mm -hmm. bude v akcii. A že som si vedela, že nebudem to kúpať za plnum, keď proste to raz kúpim za 50% v tom obchode. Čiže uh, nakoniec som sa po niekoľkých rokoch dostala až k tomu second handu, kde som zohnala či, od, či, základné kúsky, alebo už aj známe také brandy a dokombinovala to k tým uh, neutrálnym veciam u mňa v skrini a tak to vlastne nosím. Perfektne. No. Toto je podľa mňa, že presne ten taký ten, tá kombinácia toho, toho životného štýlu, a ako ty vnímaš možno to vôbec to životné prostredie a je skvelé, že dokážeš možno sa tak odosobniť od toho, že toto už niekto nosil, že veľa ľudí by povedalo, že... Fuj. Že to fuj, hej, že to už niekto nosil, hej. Dá sa to oprať. A hej. ja by som tak povedala, že je to síce úplne iná téma, ale to oblečenie sa vyrába vo veľmi zlých podmienkách a to oblečenie je veľakrát vyrábané z látok, ktoré sú napustené kaďakými farbami, čiže naozaj akože nie je to rozdiel, ale ľudia si neuvedomujú, že odkiaľ k nám a v akom, v akom stave to oblečenie chodí, mm -hmm. čiže že to je taká druhá stránka toho ešte všetkého. Keď sme možno, že pri tom sekači, teraz ma tak napadlo, že využívaš niekedy aj také, že bazaoš alebo nejaký marketplace, facebook alebo tak, že keď si chceš kúpiť niečo, ako keby neviem, z druhej ruky, alebo možno predať, hej, že, že táto vec ti už ako keby, že, á, že to už nepotrebujem, ale že je ti to lúto. Využívaš to? Áno, marketplace je super vec, čo sme zistili s priateľom, lebo sme mali niekoľko doma nábytku, ktorý sme už nevyužívali mm -hmm. a nie sme ľudia, ktorí to hodia do koša, ale chceme vždy všetkom dať druhú šancu, uh, tak sme použili teda ten marketplace, čo bolo super, fakt tam do dňa sme všetko predali. Bazaž bol kedysi uh, vec, na ktorej človek fičal, to už je taká staršia vec, Hej. ale musím sa priznať, že ja som, keď už sme pri, pri takých financiách a podobne, mne. Ja som bola kedysi taký, taký, že špekulant. Ja som robila to, že vlastne uh, som si zistila, že bol taký dopyt po takých silonkách nad kolena alebo takých pančuškách, alebo by som to nazvala a neboli zohnať v takých bežných obchodoch a u mňa kúsok asi 100 metrov od domu sme mali taký obchodík, kde tam tie ponožky alebo pančušky, alebo ako to nazvať, boli. A ja som ich dala na bazoš za 5 euro cenu a kupovala som ich za euro 50. <laughs> že akože mám aj trošku uh, takého um, biznisového ducha. <laughs> to mi fakt napadlo, keď sme sa boli o tom Hej. bazoši. A, um, a tak akože keď má kamarátka niečo, čo posú, posúva, tak, sa, tak nám najprv dám nevedieť, alebo my keď máme niečo, tak ja posuniem. A takisto aj oblečenie zanášam do second handov, alebo mm -hmm. prípade tým, že ten Instagram mám silnejší a viem, že baby by chceli odo mňa nejaké veci niekedy, že čo som nosila a už nepotrebujem, tak to posúvam vlastne tam. Okay. Nerada vyhadzujem veci, aj silonky, akože nosím ich tým, nie sú najväčšie diery na nich, až ich musím so smutkom vyhodiť do koša. Teraz taká možno nepríjemná otázka, že požičiavaš si peniaze? Nie. V ani požičky, nič, hej? Čiže má jediné tá hypotéka, hej? Čo my hovoríme, že to je dobrý No to je, a to je fakt veľmi, veľmi výhodná, že dvaja ľudia, keď to platia, tak je to dosť príjemná suma. Mala si nejaké skúsenosti, že tvoji známy možno že využívajú práve, že úvery na to, aby si kúpili niečo, alebo... Áno, bohužiaľ, ne, nerozumiem tomu, ale poznám ľudí, ktorí si požičali aj na oblečenie a, a, alebo na dovolenku. Čakaj, že na oblečenie znamená to, že, no. že normálne, že idem si kúpiť handry do obchodu? Bella, hey, hej, bej, to koľko si musím kúpiť? To, ne, nevie, neviem si to predstaviť, lebo akože v second handoch, keď sú, dajme tomu, 50% zľavy, tak tam sa dajú nádherné veci zohnať. Určite je to, že second handbook býva aj 50%. Aj, aj za euro 50, ja mám toľko veľa kvalitných uh, okay, v, sák volnených za, uh, <laughs> za euro 50. A fakt akože, že um, keď si človek uh, nájde ten svoj štýl. A povie si, že dobre, tak toto sa mi hodí a už hľadá v tých obchodoch len presne to, čo potrebuje to, čo mu chýba. Tak naozaj, ja, ja si nepamätám, keď som si nakúpila, naposledy kupovala oblečenie. To už je strašne dávno. Mm -hmm. že, fakt, že pardon, roľák som si kupovala teraz prvýkrát okay. a to bohužiaľ na, som sa komendil, teda v klasickom obchode, lebo som nevedela zohnať krémový kečí, Ale to je asi za pol roka moja prvá vec, ktorú som si kupovala tak človek má a už nepotrebuje. Ja nechápem napríklad aj ten trend, že každý mesiac niekto ide lustrovať do obchodov a nakupovať nové, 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 nové. Ne, lebo to sú, toľko to peniaze, že čo si človek neuvedomí, že a ono sa tie veci nenosia. Že to je, že dajme tomu, že dobre, že kto to bolo za 10 eur v zlave, ale mala som to raz, čiže to stalo 10 eur. Ale ja si dám, daj dajme tomu, 100 eur za šaty, za, ra, za pol roka, za jedny, uh -huh. ale ja tie šaty si oblečem 40 krát. Delen tých 100 eur hej, je dosť nižšia hej. suma ako tá 10 eur napríklad, že keď to oblečem len raz. Že to Spare. je to taká tá psychológia toho oblečenia, že, že ako sa nad tým aj možno inak zamýšľať, že prečo je niečo drahšie a prečo je niečo uh, lacnejšie, ale je to aj zle vyrobené a nie je to také kvalitné, nevydrží to tak dlho. OK. Uh, ľudia ťa často na Instagrame vidia proste na rôznych miestach, um, v rôznych destináciách. Ako si dokážeš financovať, uh, vozme, tie cesty, alebo ako vôbec cestuješ? Low veľmi low costová. Um, spomeniem, úplne náš prvý uh, výlet zahraničný s priateľom bol Rím. Uh, boli sme cez cestovnú agentúru, čo už v živote potom neurobil, lebo sme dali o, o, asi to bolo 800 eur za 3 dní. Obrovský peniaz, pre niekoho hey. niečo, pre to znamená celý mesiac žitia, dajme tomu zaplatiť hey. si toto, toto, toto vtedy sme si povedali, že to není možné, aby sme toľko peňazí. Odtedy boli sme akože úplne nováčikovia vo všetkom cestovaní. My sme sa proste zobrali, my sme si zahnali samostatne letenky za 10-15 eur, ubytovanie, bereme vždy apartmany, kde si varíme raňajky, večere, prevažne aj obedy, že viac menej sa ešte dokonca aj strávujeme. Čiže uh, my máme nejaký uh, ktorý je, dajme tomu, naposledy sme boli za 7 dní za 220 eur. Mm -hmm. a veľmi maličký, skromný apartmant, proste pekný výhľad, čo viac človek potrebuje, len sa tam vyspína a osprchuje, hej, že netraví tam proste ten celý deň. Uh, nakúpime si vždy jedlo, keď tam prídeme do tej destinácie, uh, základné potraviny, niečo dokonca beriem aj do kupru, lebo ja nakúpim z, um, v bezobalových obchodoch mm -hmm. a vlastne ja si zoberiem proste cestoviny so sebou, aby som ich tam nemusela kupovať a že to, čo už mám vlastne využijem aj kus, kus, hey. je napríklad veľmi dostupná a lacná vec, ale ja si to zoberiem so sebou, my si to tam spravíme, k tomu sa kúpi nejaká nejaký šalát, uh, nejaký nie, niečo sa proste tam dá spraviť alebo zelené nové placky, ktoré sa zarábajú s vodou, aj to som si tam robila, takže naozaj sa dá, že my si tam aj varíme tým pádom, lebo keď si, človek si neuvedomuje, že každý hovorí, že cestovanie je lacné ale to není len o tej letenke a o, o, to stravovanie sa tam je veľmi, veľmi nákladné, keď si po, povieme, že niekto sa ide na, jebk, na raňajky na obed, na večeru to sú proste fakt v priemere 30 eur a to sa bavíme o 30 eurách, je veľmi, veľmi, veľmi nízka suma, hej? Že to sú, to, sú, že cestoviny pomodoro, pomodoro cestoviny základné, sú za 30 eur pre dve osoby. Že toto, keď si človek napočíta, ušetrí neuveriteľné peniaze na tom cestovení. Čiže nás dokáže výsť do volenka proste aj na 400, na 500, 600 eur za týždeň. A, a fakt akože už aj s autom, keď náhodou sme niekde na ostrove, ja chceme ho Pre niektorých ľudí akože až neuveriteľné, nepredstaviteľné, hej, že, že, sa to vôbec... Dá. dá, ale pritom sa to dá. Hej. A dalo len... by sa ešte viacej, len to by sa ešte človek Hej. musel viacej niektorých vecí uskromniť. OK. A uh, ja o tebe viem, že ty si vegánka. Je to... nekože stojí to veľa peniazy, alebo málo peňazí, alebo práve, že na tom šetríš, alebo že, že... Čo je to jednak? že, že Je to pre teba... Uh, je to zasa s tou tvojou naturou, že životného prostredia a máš pocit, že to meso není to, to správne, alebo... Išlo to tak ruka v ruke so všetkým. My sme kedy si videli najprv true cost, to je vlastne v rámci oblečenia uh, uh, dokument, to sa nám nejako tak, že prostredie ekológia. Nakoniec sme videli niečo v rámci ešte uh, vyrobíme sa a podobných vecí a sme si povedali, že vyskúšame to, že čo za to dáme, vyskúšame to, uvidíme. Nakoniec sme sa nikdy nevrátili už späť k bežnej uh, strave, akože s mesom a podobne. A bolo to aj zvieratá, potom sa k tomu pridali, bola to hlavne ekológia zdravia všetky veci k tomu. A čo sa týka ceny, každý si myslí, že to je veľmi náročné a drahé a vôbec. Práve, že my míňame tie isté peniaze, ak nie menej, ako sme míňali kedysi a zdá sa mi, že naša strava je o dosť pestrejšia. Je, je, tam veľa zeleniny, je to veľmi rôznorodé. Ja si dokonca návarím, že úplne čokoľvek, čokoľvek z tej stravy, čo som kedysi jedla aj teraz, až dokonca neviem, či nie viacej rôznorodých jedál jedávame. Je to fakt je to pestrejšia tá strava ani vôbec finančne náročná a milujem zeleninu. Od, od, od detstva som bola nejako akože tak vedená, že ra, zelenina a ovocie, čiže som rada, že som nejak tak bola aspoň v tomto vedená a ostalo by to do, do, až doteraz, lebo poznám ľudí, ktorí nezjedia ani rajčinu za, za deň a to je pre mňa nepochopiteľná vec napríklad. OK. A mňa by možno zaujímalo, že je niečo, čo si v živote možno z takého finančného hľadiska lutoval, alebo si povedal, že a urobila som chybu, hej, že a čo si potom povedal, že toto už teda napríklad neurobím, hej, alebo niečo, čo teda uh, tak napadá. <laughs> áno, uh... Tak akože povedzme si, že to investovanie je niečo, čo človek môže z toho, že neurobil skôr. Napríklad, aj keby, že sa bavím veľmi, o veľmi, o veľmi tých najmenších mm -hmm. sumách. A, a akože ne, nevenujem sa, čo sa týka Bitcoina a podobné, mm -hmm. ale tak povedzme si, že kedysi, keby, keď som už, ja som o tom vedela, tak teraz by som bola možno <laughs> niekde inde. inde. Hej, da, okay. by sa povedať. Čiže uh, určite... Áno a možno aj viacej takého vzdelania o tom, že nedostávame ani, ani napríklad v tom detstve, ani v školách napríklad. Že ja som tak zastanca toho, že napríklad by sa mala vyučovať o dosť viacej ekológia a povedomie o tom, ako fungu funguje svet celkovo, lebo hey. nás ľudia pripravia, samo Chalúbka napísal takúto boné, uh, 5 plus 5 je toľko, to uh, fyzikálne javí, dobre, toto, toto, ale ja nemám tušenie, čo je to svet tam vonku, ja neviem, hey, čo to znamená, život. lebo mňa hodili doslova do dospelého života, že staraj sa. A ja som prišla do Bratislavy a teraz, že a čo? A tu je všetko, to bolo trošku drahšie, ako som bola zvyknutá, proste v prievizi najmi úplne iné, iné, iné peniaze stali. A, a vlastne ja som len vedela to, že, že niekde treba zohnať na ten svoj život tie peniaze a, a nejak začať proste fungovať. A to je veľká škoda, že um, na Zúčia Janko má 5 jablčok, 4 hrušky a Ivanka má len 2 uh, banany koľko uh, majú domov. A proste, že človek nedostal takú tú výužbu uh, v tom, že, že, že proste, že naozaj nejako kalkulovať s tými peniazmi uh, vôbec aj napríklad nejaké základy aj, aj, aj z toho podnikania a podobné veci, že možno až nie na strednej škole, ale už začať tým deťom na začiatku hovoriť, že čo, aký je tam ten svet, čo, čo to znamená a možno im nejako povedať, že máte najmä, na, napríklad na hospodárenie na týždeň toľko to peňazí, čo s nimi urobíte, kam ich rozdelíte a takéto veci, že úplne, že od tých bizarností začať, že na, máš 100 korún a rozdiel ich, že čo si kúpiš za týždeň, aby si vyšiel s tým, bude tam napríklad aj nejaká hra a že uvidíme tú logiku toho dieťaťa, že kam by to peniaze napríklad minulo. Že napríklad presne si viem predstaviť, že niekto by dostal väčší obnos peňazí a naozaj sú takí ľudia, ktorí mohli investovať, mohli niečo s nimi urobiť, vytvoriť biznis napríklad a oni kúpili auto. Presne ako sme sa bali na začiatku. A teraz vlastne som videla človeka na TikToku, ktorý si bucha hlavu, že kúpil som auto a ono už je zhradzované, že proste naozaj to bolo niekoľko rokov, vyhral nejak milión dolárov a proste dneska si hovorí, no, bol som hlúpy, že proste kúpil som si auto, tu stojí a má iba to auto, ktoré už akože začína sa rozkladať. Hm. Je to smutné. Super, akože hrozne dobre sme si pokecali. Ja som veľmi rád, že si prišla. A podľa mňa, že sme tak aj troška, jak to nazvať, sňali možno ten taký ten, ten, závoj toho pekného, alebo že, že čo možno tak ľudia vnímajú na vonok. A že v skutočnosti si úplne, mne úplne obyčajná, normálna baba, uvažujúca sedliackým rozumom, uvažujúca z môjho pohľadu hrozne správne. A ja som hrozne rád, že že si nám to aj povedala takto na hlas, že si sa sem nebála prísť ako keby relane, relatívne otvorene nám porozprávala o tom, aký je tvoj vzťah k peniazom. Takže sa veľmi teším a verím, že aj vy dokážete ako keby že sa nad tým troška zamyslieť, že, že tie sociálne siete a všetky tieto veci není možno to takéto pozladko, ale že ten reálny život môže byť úplne jednoduchý, obyčajný, krásny, lacný, oveľa s nižším stresom, lebo vôbec nemám pocit, že by si sa nejakým spôsobom v týchto veciach stresovala. Ale to aj vďaka tomu, že proste žiješ takým skromným, jednoduchým, jednoduchším životom no. v tomto smere. Ešte by som chcela povedať aj hlavne teda k tým sociálnym sieťam, presne, že... Um... Fakt není pravda to, čo tam každý vidí. Ani ja samozrejme nedokážem dať 100% môjho života do toho, do tých sociálnych sietí a ukázať, že či môj deň je zlý, či je dobrý, či je len všetko super. Uh, a ja sama som na sebe zistila, že to, čo nám sociálne siete ukazujú, tak sa za tým snažíme naháňať. A je to veľmi veľká hlúposť. A to, keď si človek uvedomí, tak z neho všetko tak proste opadne. A ja som si niekedy hovorila presne, ako som hovorila, že, že, toto som chcela, hej, to som chcela. A keď človek už niekam dospel, zistil, že to nepotrebuje, že mu to nedodá mu to šťastie, ako napríklad pre mňa sú to zážitky. Ale je to samozrejme o tom, ako každý uvažuje, čo je pre neho šťastie. Niekomu je proste šťastie to, že uh, od, odrobí si v robote, ide domov a je s rodinou. Pre mňa je napríklad šťastie to, že ja môžem ísť uh, niekam mimo Slovenska, alebo po Slovensku, alebo na alebo niekam proste zmení trošku to prostredie a pre niekoho to môžu byť aj tie také pekné veci, ale to je fakt o tom, že kto ako, čo si predstavuje svoj život. Takže nech nikto nesleduje a neporovnáva sa na sociálnych sieťach, lebo je to veľmi zlé a môže to uškodiť ho dosť. OK, takže týmto skončíme, pretože ja si myslím, že toto bola naozaj taká veľká pravda, takže ahojte, dovidenia, do počutia.